Brusel, srdce Európskej únie, sa často prezentuje ako vzor modernosti a civilizácie. Realita však hovorí niečo iné, čo dennodenne zažívajú naši europoslanci. Milan Uhrík vo svojom videu odhaľuje šokujúci kontrast medzi týmto prezentovaným európskym vzorom a skutočnou realitou. Poviem vám, Brusel je naozaj smetisko, a to doslova a do písmena. Každé ráno, keď idem do práce, tak zažívam takéto scenérie. Miňo Mazurek, chudák, keď prišiel do Bruselu ako nováčik, tak bol z toho zhrozený, spravil o tom video, že Brusel naozaj je smetisko, kde ľudia vyhadzujú smeti na ulice. A je to pravda, my to zažívame pravidelne, pretože jednoducho ľudia tu nemajú smetiaky kontajnery, ako sme zvyknutí na Slovensku. A keď vám kvasia smeti doma vnútri, tak čo spravíte? No tak hodíte to na ulicu, a raz za týždeň možno prídu nejakí smetiari a pozdvíhajú to. Pointa, prečo ale robím toto video, je tá, že cez takéto smetisko, doslova, fyzicky sa pozrite, ja idem dnes do práce na to, aby som počúval od mudrlantov v Bruseli. Od takýchto, ako nás budú poučovať, že idú robiť misiu europoslancov na Slovensko, lebo chcú kontrolovať právny štát. Tak ľudia, ktorí si nevedia upratať ani ulicu, nás budú poučovať o tom, čo je a čo nie je správne robiť a ako sa máme správať. Tak minimálne my na Slovensku vieme. Normálni ľudia, pokiaľ to nie sú asociáli, že smeti patria do smetiakov a nie na ulicu. A boli by sme radi, keby to doplo aj týmto mudrlantom v Bruseli, povedal Uhrík. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej Strednej Európy na jednom mieste.